However, let's continue our look at Matthew chapter 13. Poďme ale pokračovať chvíľu v Matúšovi 13. kapitole. And the parables of the kingdom told by Jesus. A zameriavať sa na podobenstva kráľovstva, ktoré povedal Ježiš. Now last night we were walking across a dusty Palestinian field. Včera večer sme kráčali okolo prašného palestinského poľa. With a poor day laborer. Našim spoločníkom bol chudobný robotník, ktorý pracoval zo dňa na deň. Who in the middle of an ordinary day's work, v prostriedku svojej práce, plowing that hard earth, tým, že oral toto ťažké, tvrdé pole, all of a sudden, naraz, unexpectedly, z ničoho nič, he discovered treasure. Objavil poklad. He sold everything he had. Predal všetko, čo mal, to possess that treasure. Aby sa zmocnil toho pokladu. And Jesus said, Ježiš to komentoval. This is the kingdom of God. Toto je kráľovstvo Božie. And this is the first of two parables that Jesus told about the way in which the kingdom is acquired. Toto je prvé z dvoch podobenstiev, ktoré Ježiš použil na to, aby nám priblížil, akým spôsobom sa môže kráľovstvo získať. But a story of a farm laborer discovering buried treasure. Ale príbeh o tom, ako pracovník alebo robotník nájde skrytý poklad, does not exhaust what Jesus can tell us about how the kingdom is acquired. Na 100% nevyčerpáva ešte to, čo Ježiš chcel nám povedať o tom, ako sa kráľovstvo dá získať. So Jesus plucks from his fertile imagination yet one more illustration. A tak Ježiš zo svojej plodnej predstavivosti vyberá ešte jedno pripodobnenie. And we find this in Matthew chapter 13. A to nachádzame opäť v 13. kapitole Matúša. And verses 45 and 46. Vo veršoch 45 až 46. So Matthew chapter 13 and verses 45 and 46. Takže Matúš 13, 45, 46. Zase je nebeské kráľovstvo podobné človekovi kupcovi, ktorý hľadal krásne perly a ktorý najdúci jednu drahocennú perlu odišiel a predal všetko, čo mal a kúpil ju. And so here in our mind's eye we're no longer walking across a field with a farm laborer. A tak tu zase v našej predstavivosti si môžeme predstaviť, že už nekráčame popri poli s týmto pracovníkom. We are sitting next to a merchant. Ale teraz sedíme pri obchodníkovi. Engaged in the highly lucrative pearl trade. A sme svedkami lukratívneho obchodu s perlami. Here's a man who travels the Mediterranean world. Tu je človek, ktorý precestoval oblasť Stredozemného mora. Visiting all the major markets. Navštívil už všetky hlavné trhy. Dealing with representatives of the royal families. Stretával sa so zástupcami kráľovských rodín. And being commissioned by the fabulously wealthy and the high-ranking politicians. Bol poverený úžasne bohatými a vysoko postavenými úradníkmi. Well, one day he sits down to do business. Jeden deň opäť z tohto poverenia príde a začne robiť svoj biznis. And there on the table in front of him he sees a pearl that immediately takes his attention. A zrazu na jednom z pultov pred sebou zazrie perlu, ktorá hneď upúta jeho pozornosť. And he picks up this pearl and puts it in the palm of his hand. Vezme si ju, položí na dlaň. And he subjects it to a battery of tests which by now have become second nature to him. A teraz ho podrobí plejáde skúšok pravosti, ktoré mimochodom už sa stali ako keby jeho druhou prirodzenosťou. And one at a time he goes through these tests of a pearl. A jedna po druhej táto skúška testuje túto perlu. The tests of luster. Skúšky brilantnosti, odlesku. Surface. Povrchu, shape, tvaru, color, farby and size. A veľkosti. First of all, the test of luster. Tak najskôr tá skúška lesku. Now, technically, luster refers to the inner glow of a pearl. Ten lesk technicky by sa dal charakterizovať ako vnútorný odlesk perly. And how this contrasts with the surface brilliance a of the pearl. do akej miery to je v kontraste s pravidelnosťou tvaru perly.
And as he looks at this pearl, A keď sa poziera teda na perlu, he realizes that this has the deepest, the best luster of any pearl that he's ever met. tak zistí, že táto perla má ten najhlbší odlesk, ktorý vôbec kedy videl. Its glow is hypnotic. Jej lesk až hypnotizuje. So he moves on to the second test, A tak prejde na druhú skúšku. the test of surface. Skúška povrchu. Now he's seen many pearls in his time that have had deep luster. Videl už mnoho perál, ktoré mali takýto hlboký odlesk. But they've been marred by many surface blemishes. Ale ich povrch bol častokrát zašpinený, znehodnotený povrchovou nečistotou. But holding this pearl at arm's length Ale tým, že držal tú perlu pred sebou v ruke and bringing it closer for further inspection, a približoval si ju na to, aby ju mohol oveľa bližšie preskúmať, it confirms his first impression. potvrdí to jeho prvý dojem. This pearl is absolutely perfect. Táto perla je absolútne dokonalá, No blemishes whatsoever. bez akejkoľvek závady povrchovej. And so on to the test of shape. A tak pokračuje ďalej, tentokrát na skúšku tvaru. Now he's already seen that this pearl is not flat on one side, Už si všimol, že táto perla nie je úplne plochá na jednej strane. known as a button pearl. Takéto perle, ktoré sú ploché, sa nazývajú gombíkové perly. Nor is it an irregularly shaped baroque pearl. Alebo je to niečo, alebo to nie je ani perla, ktorá by bola tak nepravidelná, že by ju ostatní nazývali barokná perla. Nor is it a highly desirable tear-shaped drop pearl. Ani to nie je vysoko cenená perla, ktorá je v tvare kvapky. But as he holds it between his finger and his thumb against the sunlight, Ale keď to drží medzi svojím ukazovákom a palcom proti svetlu and he turns it around against the light, a obracia to proti svetlu, he realizes that this is the rarest of the rare. zisťuje, že toto je tá najvzácnejšia z najvzácnejších. This is a perfectly round spherical pearl. Toto je úžasne, dokonale, oválna, gulatá, sférická perla. And so on to the test of color. A tak prechádza teraz na skúšku farby. Now in his time he has seen pearls across the entire spectrum. Za čase svojej skúsenosti s perlami videl mnoho perlier rôznych spektier. Everything from the white and slightly yellow pearls at the budget end of the market, Všetko, čo sa pohybovalo od tých bielých a nažltlých perál z toho lacnejšieho konca trhu through to cream color až po krémové farby, and on to black. až po čierne farby. But this pearl is none of these colors. Ale táto perla nemá žiadnu z týchto farieb, ktoré doteraz videl. This pearl is the most highly prized, the rarest of all tints. Táto perla je perla, ktorá je najvzácnejšia a najviac ohodnotená A perla. beautiful rose red color. Jej farba je úžasne rúžovo-červená. So flattering when it's worn against the darker skin colors. Je to farba rúže. Je to farba, ktorá, keď si ho dáte proti kože, nádherne žiari. And so then on to size. A potom ide na ďalšiu skúšku veľkosti. Well, he's already seen that this is the largest pearl he has ever seen in his life. A zase je mu jasná jedna skutočnosť, že toto je najväčšia perla, ktorú kedy vo svojom živote videl. It all seems just too good to be true. Jednoducho, ako keby tomu ani nemohol veriť, že to je skutočnosť. And he doesn't want to be fooled. A nechce však na niečo naletieť. Like he was a few years before by Ako that shady Italian si dealer spomína na toho pochybného talianskeho priekupníka, ktorému pred rokmi naletel, who fooled him with those fake pearls ktorý ho oklamal vtedy s tými falošnými perlami, made out of fish scales, ground glass and seashells. ktoré vtedy boli utvorené z rybích šupín, mrveného skla a úlomkov škebiel. So he subjects the pearl to one final test. A tak podrobí túto perlu konečnému testu. Taking the pearl between his finger and his thumb, Zase si ho berie medzi ukazovák a palec, he rubs the pearl against the edge of one of his teeth. začne ju šúchať proti hrane jedného zo svojich zubov It feels slightly rough. a cíti, že perla je trošku drsná.
like light sandpaper. Ako jemnučký šmirgel. And with that, he knows this pearl is genuine. A týmto mu len potvrdí skutočnosť, že táto perla je pravá. Fake pearls are as smooth as glass. Pretože perly, ktoré sú falošné, sú hladúčké ako sklo. So what does he do? A tak čo robí? What does he do? Čo urobí? He pulls out his mobile phone, Okamžite zoberie svoj mobil, gets through to his bank and his financial advisors, zavolá svojmu bankovému finančnému poradcovi and he shouts down the phone to his a financial začne kričať do advisor, toho mobilu: sell! predať! Sell the whole lot! Predať celý pozemok! I don't care about the market value. Nie je jedno, akú má trhovú hodnotu. I don't care about the tax implications. Nie je jedno, koľko to bude na daniach. Sell every last pearl in my possession. Predaj všetko, každú perlu, ktorá sa nachádza v mojom vlastníctve. I found it at last. Pretože napokon som našiel to, čo som chcel. A pearl beyond your wildest dreams. Nakoniec to je perla, ktorú si ani vo sne nevieš predstaviť. And Jesus said, Ježiš hovorí: this is the kingdom of God. toto je kráľovstvo Božie. But what exactly does a businessman buying and selling pearls tell us about the kingdom of God? Ale čo naozaj taký kupec, ktorý kupuje a predáva perly, nám môže povedať o kráľovstve Božom? Well, like the parable last night, of course, it shows us, the parable of the treasure, it shows us the value of the kingdom. Podobne ako podobenstvo, o ktorom sme hovorili včera, nám to ukazuje niečo o hodnote kráľovstva. As the merchant put that pearl through those tests, A keď teda tento kupec vystavuje perlu rôznym skúškam, he could just sense the value of what he held in his hand. cíti a uvedomuje si hodnotu, ktorú drží vo svojej ruke. And so says Jesus, A podobne, hovorí Ježiš, just like the pearl, podobne ako perla, the kingdom of God is priceless. aj kráľovstvo Božie sa nedá vyčísliť. And just like the farm laborer that we looked at last night, A takisto, ako sme včera hovorili o tom robotníkovi na jeden deň, what the merchant found was worth sacrificing everything he possessed. to, čo tento kupec našiel, malo cenu toho, že bol ochotný obetovať všetko, čo doteraz mal. So says Jesus, the kingdom of God A podobne, hovorí Ježiš, aj kráľovstvo Božie is worth everything we have sa vyrovná všetkému, čo máme. and all that we are. A dokonca všetkému, čím sme. This is similar to what the Apostle Paul said in the book of Philippians, chapter 3. Je to podobné tomu, čo apoštol Pavel hovorí v knihe Filipenom, Chapter 3 and verses 7 and 8. 3. kapitole a 7. a 8. verš. Ale to, čo mi bolo ziskom, položil som pre Krista za stratu. Ale pravda, aj pokladám všetko za stratu pre zvrchovanosť známosti Krista Ježiša, svojho pána, pre ktorého som to všetko stratil a pokladám to za smeti, aby som získal Krista. Compared to possessing the kingdom, everything else is rubbish. Ak porovnáte vlastníctvo kráľovstva, tak oproti kráľovstvu je všetko len smeti. But there is one important area in which the experience of the pearl merchant differs from that of the farm laborer. Ale je jedna oblasť, v ktorej sa skúsenosť kupca s perlami odlišuje od skúsenosti toho, kto nájde poklad. It was his business to search for pearls. Skutočnosť je taká, že kúpec to mal ako živnosť vyhľadávať perly. The farm laborer set out with no thought in his mind about treasure. Robotník sa jednoho dňa len vydal a vôbec možno nezišlo na že nájde poklad. But the pearl merchant found what he'd been looking for. Ale kupec perál našiel to, čo dlhé roky možno hľadal. What he'd been looking for all his life. Čo celý život hľadal. He built up a fortune over a lifetime. Jeho majetok, jeho výhra, ktorú získal, sa budovala celý život. He was a cautious businessman. Bol to veľmi starostlivý biznismen. And he wasn't going to throw it away on just a whim. A určite by sa všetkého nezdal len kvôli nejakému závanu vetra. So he subjected the pearl
to those tests. A preto musel podrobiť perlu týmto skúškam. The tests of luster, Skúške odlesku, surface, povrchu, shape, tvaru, color, farby size. a veľkosti. Only when he was satisfied, A až vtedy, keď bol spokojný, only when he double-checked, až vtedy, keď dvakrát meral, just to make sure that he wasn't dreaming, aby sa presvedčil, že sa mu to nesníva, did he sell everything that he až had. vtedy predal všetko, čo mal. And that, Jesus says, A toto, is hovorí the way it Ježiš, is with many people tak toto je s mnohými ľuďmi. when it comes to the kingdom of God. Pokiaľ sa jedná o They- Božie kráľovstvo. They take their time. Dávajú si na čas. And that's why I think the church should be the sort of place where people can take their time. A preto aj zbory, cirkev by malo byť miestom, kde ľudia v daný čas prídu To test the pearl of the kingdom, a odskúšajú perlu kráľovstva. to subject it to consideration Podrobia ju prehliadke and detailed analysis. a detailnej analýze. Now, I know that some of us here this evening, Som si vedomý, že niekoľkí z nás dnes večer we saw the value of the kingdom years ago, už sme uvideli hodnotu kráľovstva pred rokmi. spontaneously, Spontánne. like the farm labourer. Ani sme to nečakali, tak ako ten robotník. But there may be some of us here this evening, Ale možno niektorí z nás sú tu dnes večer, or in our churches, alebo v našich zboroch, who are still with the merchant ktorí stále sú v polohe kupca. in the period between finding and realizing what it really is. A sú práve v čase, kedy niečo našli a kedy si konečne uvedomia cenu toho, čo našli. And there are plenty of pearls in this world, so-called pearls in this world, that clamour for our attention. A je veľmi veľa perál na tomto svete, takzvaných perál, ktoré chcú, aby sme im venovali pozornosť. So-called pearls like materialism, Takzvané perly ako materializmus, secularism, svetáctvo, atheistic humanism. ateistický humanizmus. Some of us, many of us here this evening may have lived through communism. Možno mnohí z vás, väčšina z nás sme prežili komunizmus. And one by one we look at these so-called pearls A keď sa jednu po jednej pozeráte na tieto takzvané perly and assess their worth. a hodnotíte ich hodnotu And one by one a jedna po druhej we put them to one side, sú dané nabok. realizing that they may have that surface brilliance, that surface beauty, Uvedomujeme si, že možno na povrchu sú úžasne krásne, but they simply don't pass the test. ale jednoducho nezložia, neprejdú cez ten test, cez tú skúšku, ktoré sú podrobené. We are not going to sink our life savings into this. A rozhodneme sa, že potopíme všetky naše životné úspory v tomto. But quite rightly for many people, Ale správne v prípade mnohých ľudí that takes time. nájdenie takejto perly si vyžiada čas. And the church forgets that at its peril. Ako keby na to cirkev zabúdala. Because Jesus said, this is also the kingdom of Lebo God. Ježiš povedal, aj toto je kráľovstvo Božie. Now, last night, when we looked at the first of the parables of how the kingdom is acquired, Keď sme včera večer sa zamýšľali nad tým prvý z dvoch podobenstiev, ako sa získava kráľovstvo, I described a visit I made to Lightning Ridge in Australia. popísal som vám moju návštevu v mestečku Lightning Ridge v Austrálii. And on my visit there, I met people who were obsessed with finding opals, gem A opals. spomínal som vám, že som stretol ľudí, ktorých posadnutosťou bolo nájsť vzácne opály. I met the miners of that town. Stretol som sa aj s baníkmi v tej oblasti. I passed the time of day with them. Nejaký čas dňa som s nimi strávil. And I met men and women who had given up the considerable comforts of Australian suburban life. A stretol som aj mužov a ženy, ktorí sa vzdali pohodlného života na austrálskej periférii
to live in the blistering heat of the New South Wales outback. Aby sa odsťahovali do nového južného Walesu a žili tam v úžasne horúcom prostredí. 2 months before I visited, 2 mesiace predtým, ako som ich navštívil, the temperature hit 57 degrees. sa teplota v tejto oblasti vyšplhala na 57 stupňov Celzia. These people had given up everything they had. Títo ľudia sa vzdali všetkého, čo mali. They'd mortgaged their houses, Prenajali, dali do zástavy svoje domy, sold their cars, predali svoje autá, taken out bank loans, vyčerpali bankové úvery. all for one reason. Všetko za jedným účelom. They knew the value of opals. Zistili, aká je hodnota opálov. And above that maze of mining tunnels in Lightning Ridge, A tak nad tým bludiskom banských štôlní v mestečku Lightning Ridge stands the Lightning Ridge Seventh-day Adventist Church. stojí cirkev adventistov 7. dňa. I preached there the week that I was in town, V tomto zbore som kázal, keď som tam prišiel. and as I preached, many meters beneath my feet, A keď som tak kázal, tak mnoho metrov pod mojimi nohami men and women were risking their lives, som si uvedomoval, že muži a ženy riskujú svoje životy. hacking their way through rock, Prehrabávajúc sa, pretlkajúc sa kameňami, all because they knew the value of opals. skalou, preto, že si uvedomovali, akú hodnotu majú opály. I don't think they knew very much else, but they did know the value of opals. Neviem, koľko toho ostatného vedeli, ale jednu vec som si uvedomil. Oni vedeli, aké vzácne sú opály. And Jesus says, if you know nothing else, at least know this. Ježiš hovorí, ak aj neviete nič iné, prinajmenšom vedzte toto. The kingdom of God, Že kráľovstvo Božie it's like finding hidden treasure. sa podobá nájdeniu skrytého pokladu. It's like holding a fabulous pearl in the palm of your hand. Je to ako keby ste držali nádhernú perlu v dlani svojej ruky. It's so precious that however you find it, Je to také vzácne, že akýmkoľvek spôsobom by ste ho našli, either unexpectedly, či už ho nájdete tak, že to nečakáte, like the farm laborer, ako napríklad ten robotník, or after years of searching, alebo či ho nájdete po rokoch systematického hľadania, like the pearl merchant. ako ten kupec. By comparison, everything else in this world pales in V comparison. porovnaní s tým všetko na tomto svete zošedne. Now, do you remember the question which Jesus asked after he gave these parables? Pamätáte si teraz na tú otázku, ktorú sa Ježiš spýtal na konci, keď skončil s podobenstvami? He said, have you understood A pýta this? sa, a či ste tomu porozumeli? Or, in other words, have you experienced this? Inými slovami, zažili ste niečo takéto? Have I experienced this? Zažil som ja niečo takéto? Well, speaking personally and speaking honestly, Aby som bol úprimný a osobný, I'd have to say no. musím povedať nie. At least not as often as I would have liked. Prinajmenšom nie tak často, ako by som chcel. And the reason why, if I'm honest with myself, A dôvod, prečo som čestný sám k sebe, is that I too often confuse the structures of the church for the kingdom of God. je, že často si pletiem štruktúry cirkvi za štruktúry Božieho kráľovstva. I forget that the kingdom of God is not encouraging amounts of tithe money being paid in. Uvedomujem si, že vec Božieho kráľovstva nie je vždy to, keď povzbudzujem druhých, aby zvýšili desiatky. The kingdom of God is not baptismal numbers. Alebo dary. Takisto kráľovstvo Božie sa nevyjadruje v počte krstov. The kingdom of God is good news, Kráľovstvo Božie je dobrá správa. not good tithe returns. A nie dobrá návratnosť desiatkov. Now, I must admit that occasionally Musím sa priznať, že z času na čas I have felt my pulse race sa mi zvýšil tep and my breath quicken a zrýchlil dých, when I have read the General Conference Auditor's annual report. keď som čítal výročnú správu auditorov generálnej konferencie. But I
have been rather blasé about the fact Ale úplne prehliadam skutočnosť, that Jesus Christ died for my sins, že Ježiš Kristus bol ten, kto zomrel za moje hriechy, that he was raised from the dead, že stal z mŕtvych and that he is coming again soon. a že čoskoro opäť príde. Now this is the kingdom of God. Toto je kráľovstvo Božie. And entering that kingdom, says Jesus, A Ježiš hovorí, keď vchádzate do tohto kráľovstva, it's as exhilarating as finding hidden treasure je to také vzrušujúce, ako keby ste našli nečakaný skrytý poklad. or holding that fabulous pearl. Alebo ako keby ste držali túto úžasnú perlu. Have we understood these things? Pochopili sme týmto veciam? Asked Jesus. Have we experienced these things? Ježiš sa nás pýta, zažili sme tieto veci? I certainly hope that I can, and I certainly hope that you can. Som si istý, že ja ich môžem zažiť. A som si istý, že aj vy. Because Jesus said, Pretože Ježiš povedal, this toto is the kingdom of God. je kráľovstvo Božie.